Aj 20 rokov neušetrené z vodidla, zanesené priekopy pri cestách, či tak vysoká tráva, cez ktorú vodič nevidí ani na označenie cesty. Taká je každodenná realita na regionálnych cestách. Pritom cestári v kraji nestihajú práve tieto tzv. Jednoduché práce. Predovšetkým kapacitne nestačili. Cestári sa musia sústrediť na tú základnú cestárskú prácu, ktorou je udržiavanie ciest a udržiavanie povrchov vozoviek. Ešte stále musia napríklad opraviť 80 havarijných úsekov v kraji po povodniach či zosuvoch. Pomoc obcím prišla vhod. Sme veľmi radi, že nám natrú z vodidla zabradlia. Oni sú doma a pružne vedia zareagovať napríklad na obyčajné báno, ktoré sa dostane na vozovku. Bajerov a Kvačany pri Prešove boli prvé obce, ktoré sa chytili tejto možnosti. Dôvod je jednoduchý. Konečne chceli mať okolie, ktoré vodiča nevydesí ani neohrozí. Sme tento úsek vyčistili asi 300 metrov, výška do 3 metrov, všetko bolo zarastené trnkami a naletovými drevinami. Obce teraz fungujú doslova ako prvá pomoc a riešia aj menšie cestné problémy. Aj dnes cestárom ušetrili minimálne náklady na naftu. Túto dopravnú značku osadia na miesto už tunajšie nezamestnaní. By napríklad mali tu pri Schmiňanskej osadiť značku, majú jeden deň na to, kým tu dojdu, kým to vybetonujú. My to vieme urobiť za 2 hodiny s našimi ľuďmi. Svojím spôsobom toho času im trošku zvýši viacej a budú sa môcť venovať údržbe tých ciest. V rámci finančných možností tak cestári v kraji budú viac asfaltovať a cestný správca sa môže sústrediť už len na opravy deravých či rozpadávajúcich sa komunikácií. Župní poslanci im aktuálne schválili 100 000 eur na dokumentáciu kritických úsekov, ktoré potrebujú rekonštrukciu. Diana Murdziková, RTVS.